je mi naozaj veľkou cťou, že tu dnes môžem byť. Moje meno je Ondrej Kandráč. Pred 13 rokmi som založil jednu kapelu, ktorá sa volá Kandráčovci. Túto kapelu, pevne verím, všetci poznáte, ako ste tu. Poznáte? Milé dámy, vážení páni, ctení hostia, dovolte mi, aby som vás v mene organizátora miestneho kultúrneho strediska a obce Uhrovec srdečne pozdravila a privítala vás na dnešnej uhrovskej tanečnej zábave. Na zdravie. Kresťanskí mládenci, vráťte mi tulipán. Kresťanskí mládenci, vráťte mi tulipán. Prišiel ma na núlach z Trenčína mladý pán. Halleluja, svatlina. Hlavu zložíš na jej dlane, zdraví lásku na jej pane. Nech sa stane, čo sa stane, zdraví lásku na jej pane. Nech sa stane, čo sa stane.
Týmto by som chcel srdečne pozdraviť dopravný inšpektorát mesta Trenčín, ktorí naberajú aj nemožné. Keď vidím blesky, cítim sa jak na D1 normálne. Ty môžeš čítať, ľúbim ťa, rád ťa mám. Kým si blízko, viem, že zvládnem vážne skúšky dní. Kým ťa mám, tak viem, že nájdem nádej v trávení.